No, také intro kečup. Mamma mia. No a čo teraz? Kaj, môžeme? No? Ty vole. Juhu! Čuva? Máme pani. Ale inak ja som celkom voľný na pás, ja to vietam v tom. Neboj nič. Mal by si pribrať. Wo! To teraz ma držali iba nohy. Ak to viac nepovolí, tak spadnem z toho. Neboj. Ideš nerevko. Ja tam nepôjdem, lebo oni sa zostrania určite. Že teraz to odbol. Prečo? Lebo ono to není také strašné. Ja, mamma mia. Spaghetti, tutta l'ore. Tak ty sa furt točíš také slove, že... Ale skús to napraviť, dole hlavou ťa spraviť, ale skús sa okajú. To ako nie, nepchaj sa mi. Tak ho zastavme, vybrzdíme ho. Točí, ak nite mi ten